Novinky, trendy, staré veci, porovnanie nových, starých vecí, súbory sa tam rozoberajú, proste štatistické veci, neviem, vždy máte nejaký nový preparát, nové, ako čo sa týka kvapiek, liekov, nový typ operácie, nejaký nový prístroj, nový postup. Dôležité sú aj výsledky, keď začne nejaká nová, dajme tomu vnútoročná šošovka alebo nový typ laseru alebo nejaká nová technológia, tak sa zbierajú informácie pred, po, počas, percentuálne vyhodnotenie a tak ďalej. A je dôležité vedieť, keď to niekto robí viac ako napríklad my, alebo tak, že aké tie výsledky sú. Podľa toho sa rozhodujete aj, či do toho pôjdeme my, alebo nepôjdeme do toho. Alebo ku ktorému sa najviac prikladáte x typov vnútoročných šošoviek, tak z toho množstva si treba vybrať, s ktorým je ten pacient spokojný, ktoré vám najlepšie sedia ako operátorovi, ktoré si vymyslíte, že sú dobré. A podľa toho, takže takéto informácie, ktoré sú podstatné, takže liečebné, diagnostické postupy a ich vyhodnotenie.